Roky sa venuje zaznamenávaniu osudov ľudí, ktorí trpeli počas nacistickej či komunistickej diktatúry. Je autorkou a spoluautorkou rozhlasových relácií, televíznych reportáží či dokumentov. Za svoju novinársku činnosť získala niekoľko novinárskych ocenení. Pozvanie do dnešnej relácie prijala novinárka Soňa Ďarfášová. Toto je 24 podcast, moje meno je Veronika Homolová-Tótová. Vítajte pri jeho počúvaní a sledovaní. Soni, vítaj. Veronika, ďakujem za pozvanie. Začneme rovno tým, spomenieš si ešte, lebo to už sú samozrejme roky, kto bol takým tým prvým respondentom, ktorý ťa k tejto téme pritiahol? Ja som vlastne k tejto téme sa dostala cez Antona Srholca. Poznala som ho vlastne z rodinných príbehov, pretože on sobášil v tom krátkom období, keď mohol pôsobiť ako kňaz maminu sestru a jej manžela. A mali sme také rodinné fotografie, kde on je ešte ako mladý kňaz, takže som počúvala také tie rodinné príbehy, že ako učaroval všetkým družičkám, aké mal uhrančivé oči, aký bol žoviálny, príjemný. A ja ako mladá novinárka, v tom čase teda som bola v rozhlase, som sa s ním veľmi chcela stretnúť. Prišla som najskôr do jeho ubytovne pre ľudí bez domova Resoty, kde som naozaj strávila neuveriteľných 8 hodín dejových, dobrodružných, a vtedy on mi povedal, že Sonička, že tak toto je jedna moja rodina, to sú tí ľudia bez domova, a druhá rodina, to sú vlastne politickí väzni, krásni ľudia, my budeme mať v marci takú slávnosť, Konfederácia politických väzňov, tak príď medzi nás. No a ja som prišla. No a vlastne týmto začalo. Tam som spoznala aj tých ďalších ľudí. Karola Noskoviča, politického väzňa. Juraja Radzivila, Anoškina, ktorého Veronika poznáš aj ty, lebo my máme veľa tých známych naozaj spoločných. A povedzme spisovateľa Ruda Dobiaša. A krátko na to išli do Jachimova, kde som sa vybrala s nimi. No a tak to celé vlastne začalo. A ako si, respektíve hneď na začiatku, si si jednoducho povedala, že začneš zaznamenávať aj tie ostatné osudy, alebo ako k tomu došlo? Pamätám sa, že keď sme tam vlastne prišli s môjim kolegom Miškom Hercegom, tak nás veľmi ako keby zasiahlo možno v prvom momente to, že medzi nami žijú takíto zaujímaví ľudia, takíto vzácni ľudia. Bol tam napríklad aj hokejista Augustín Bubník, vlastne hokejová reprezentácia, ktorá v 50. roku sa dostala takmer celá do uránových baní vo vykonštruovanom procese. A my sme vlastne o nich nevedeli, nepoznali sme ich. A na ako keby ten prvý šúb, alebo proste v tej prvej rovine ma zaujala tá nespravodlivosť, to, že naozaj akého zadozučenenia sa tí ľudia dočkali. Ale potom, keď som sa s tými ľuďmi začala rozprávať, tak som zistila, že to nie sú len ľudia, ktorí boli obeťami nejakých perzekúcií, ale že sú to ľudia, ktorí dokázali to ťažké vo svojom živote premeniť na niečo dobré a vzácne. Povedzme, Juraj Radzivil, Anoškin, ktorého som spomínala, projektoval prvé moderné semafory vo východnom bloku, ktoré sú na Račianskom mýte, alebo Rudolf Dobiaš, ktorý sa dostal ako mladý začínajúci autor do väzenia, tak sa vlastne k tej láske k literatúre vrátil a vieme, že dnes je dokonca človekom, ktorého navrhujú na Nobelovú cenu za Slovensko ako nominanta. Karol Noskovič zakladal vlastne prvé lukostrelecké oddiely vo Viničnom. Čiže vlastne toto ma veľmi zaujalo na tých príbehoch. A zaujala ma tá vnútorná sila, podľa mňa aj taká tá nádej do tej dnešnej doby. Čiže to bolo vlastne aj dôvodom, prečo som pri tej téme zostala. Jedna vec je možno tá spravodlivosť a druhá vec je to, že ma zaujímalo, že z čoho tá vnútorná sila tých ľudí vlastne pramení. Áno, toto je presne to, čo na tých príbehoch zaujíma najviac aj mňa, keď sa ma teda pýtajú, odkiaľ mám alebo odkiaľ beriem tú silu počúvať tie naozaj častokrát veľmi ťažké, ťaživé, nespravodlivé príbehy. Ty si spomenula, alebo teda povedala jednu takú vec, dostalo sa im zadosťučinenia. Dostalo? Myslím si, že naša spoločnosť si stále neuvedomuje, akí ľudia to žili medzi nami a vlastne čo je tá sila ich príbehov. Zároveň oni majú v sebe tú vnútornú silu a slobodu, že oni po tom zadosťučinení naozaj nejakým spôsobom netúžia. Pre nich má zmysel jednak hovoriť o tom do budúcna, aby sa tie veci neopakovali. A ja som mala z tých stretnutí pocit, že tú nádej chcú tlmočiť aj ďalej, že to na mňa naozaj nejakým spôsobom pôsobilo z tých príbehov ako také posolstvo, že netreba sa vzdávať. A treba bojovať aj s tými prekážkami. Juraj Radzivil, Anoškin hovoril, že nie sú také prekážky, ktoré by sme nedokázali prekonať, a naozaj ten jeho životný príbeh je takým svedectvom toho. Priateľ môj, aj bývalý spolužiak,
nám doviedol nejakých ľudí, ktorí boli predtým internovaní v PTP a utekali za hranicu. Ich potom nejak asi za pol roka alebo pozdejšie ich proste nejak chytili, lebo oni opakovane prechádzali cez tú hranicu. Tento bie v tom bielom. To je ten, čo nám doviedol tých dvoch. Ja som vtedy aktívne závodil na motorke. Som závodil v Mikulove na Morave a keď sme sa vracali naspäť v noci za búrky, tak sme vo Valticiach omylom prešli do Rakúska. Lebo bola rampa, mechanik, ktorý sedel za mnou, mi len raz zakričil, že pozor, rampa, ale už bolo neskoro brzdiť, ale niekto zakúklený v čiernom gumovom plášti bol pri tej rampe, zdvihol rampu a my sme prebehli na druhú stranu. Lenže mechanik sa obzrel a hovorí, ty, on na nás máva baterkou. No tak sme to otočili, vrátili sme sa, prišli sme, on to bol pohraničník a pýta sa, kam chlapci? No my hovoríme do Bratislavy. No tak to ste sa pomýlili, lebo sa vracate za Rakúska. Vtedy ešte tie hranice neboli nejak takto strážené zvlášť. No a toto som vyprával aj tomuto svojmu priateľovi a tento vyprával zase týmto našim spoločným známym. Tí v tom videli vítanú príležitosť ako bezpečného prechodu v rámci toho svojho úteku. Dokonca ma požiadali, aby som tam išiel, aby som zistil, či je to ešte možné, takže som znova tam cestoval do Valtic. Zistil som, že je to v rovnakom stave. Vrátil som sa, povedal som, môžete kľudne prechádzať. Presne som im opísal miesto. Oni tam skutočne aj bezpečne prešli, ale za pár mesiacov na to sa vrátili a to už bolo horšie, lebo už mali nejaké úlohy, mali nejaké letáky, materiály a takéto veci. Čo sa týka tej našej spoločnosti, myslím si, že má strašne veľké rezervy. Z môjho pohľadu, v tomto boli premárnenou šancou vlastne 90. roky, kedy sa dalo toho veľmi veľa spraviť, ale bohužiaľ vtedy sa ako keby tá spoločnosť nepozerala dozadu. Išlo sa veľmi rýchlo vpred. Až potom neskôr mám pocit, že sa našli ľudia, pre ktorých sa to stalo srdcovou témou. A ty si vlastne jeden z nich tiež. A ono naozaj, častokrát sa aj mňa na tých besedách študenti pýtajú, prečo až teraz niektorí ľudia, ktorí už majú ďaleko po 80-ke alebo 90-ke, prečo až teraz spoznávame ich príbehy. Keď teda hovoríme o preživších z obdobia holokaustu, tak je to častokrát preto, že potrebovali sami spracovať, čo vlastne zažili. A na sklonku toho života, keď už cítia, že tu už dlho nebudú, tak jednoducho chcú zanechať to svedectvo, či už o tej svojej, o tom svojom živote, alebo o živote tých, ktorí sa nevrátili. A mňa tiež absolútne fascinuje aj na tých preživších, aj na politických väzňoch. Tá neuveriteľná schopnosť odpustenia, ale zároveň nezabudnutia. Oni odpustili, ale nezabudli. Pripomínajú si to vlastne každý rok, tak ako hovoríš, či už pri Leopoldove, alebo teda pri tej veži smrti. A tie stretnutia sú vždy naozaj veľmi inšpiratívne, však obidve sme poznali, alebo teda poznáme našťastie ešte stále pána Zemana, ktorý takmer 2 roky teda strávil na samotke, kde každé otvorenie dverí mohlo znamenať, že ho berú na popravu. A až následne sa teda dozvedel, že mu trest smrti bol zmenený teda na iný trest. Okrem týchto, nerada im tak hovorím, ale povedzme to tak, obetí toho hrozného režimu, sú tu ale aj vykonávatelia toho režimu, alebo teda tých zákonov, na ktoré sa odvolávajú, že to bolo všetko na základe zákonov. Ty si napríklad urobila sériu reportáží o ľuďoch, ktorí boli členmi pohraničnej stráže a ešte aj po roku 1989 sa proste stretávali, dávali si navzájom vyznamenania. Ako si sa dostala k tejto skupine ľudí a ako reagovali, keď si ich teda konfrontovala? My sme to vlastne dostali ako divácky typ, že títo ľudia sa stretávajú pravidelne v Devínskej Novej Vsi, kde bola kedysi pohraničná obec a v kultúrnom centre sa tam stretávali. Chodil tam medzi nich aj Viktor Galo, čo bol šéf Bratislavskej pohraničnej brigády, ktorý im dával vyznamenania za vzornú službu a zákroky proti narušiteľom. V prvom momente, keď som sa to dozvedela, tak mi to prišlo až perfídne a nemožné, že sa niečo takéto deje ešte v slobodnej dobe. Ale bola to naozaj pravda, takže my sme sa tam vybrali najskôr so skrytou kamerou a potom nás samozrejme odhalili a potom sme sa snažili s tými ľuďmi hovoriť. Oni najskôr nechceli, ale ja vlastne ani neviem, že prečo sa to zlomilo. Niektorí chodili za nami, my sme boli pred tým kultúrnym domom a tam sme čakali.
Niektorí prišli sami a snažili sa s nami tak diskutovať a ja som sa ich vtedy pýtala otázky, ako to všetko vnímajú. A myslím si, že vlastne celé to ukazuje, aká je tá indoktrinácia silná, že jednoducho tí ľudia mali vžité to, že takto to bolo správne. Jeden z tých ľudí napríklad povedal, že keby bol svet taký ako kedysi, kde kto sa postaví opäť na čiaru, verte tomu, a že vlastne pohraničná stráž to nie je služba, to je diagnóza, tak myslím si, že v zmysle tej indoktrinácie a toho brainwashingu, čo tí ľudia asi zažili, lebo keď boli velitelia, nehovorím teraz ani o vojakoch základnej služby, lebo tí veľakrát mladí chlapci, ktorí sa tam dostali, nevedeli, ako si z tej situácie pomôcť. Hovorili sme aj s takými, ale tí velitelia mali predsa tých svojich politrukov, ktorých školili. A oni tomu veria aj dodnes. A ja si myslím, že musí byť veľmi ťažké urobiť takú sebareflexiu, že človek kráčal celý život po zlej ceste. A mala som pocit, že tí ľudia naozaj sú zatvrdnutí vo svojich názoroch, veď v tých intenciách sa aj vyjadrovali. Ale bol tam medzi nimi jeden plukovník, ktorý bol na hraniciach ako veliteľom od 58. do 85. takže veľmi dlhý čas. A u neho som videla také náznaky uvažovania, že ten aj uvažoval nad tým, že a tak predsa len našli sa aj takí, ktorí to nechceli plniť. Našli sa pohraničníci, ktorí chceli ujsť dokonca. Našli sa pohraničníci. Dvaja chlapci tam spáchali samovraždu. Ja som sa ho pýtala, že a prečo? A no tak kvôli dievčaťu, viete, mladý človek sa trápi. A keď som sa ho pýtala, či to bolo kvôli tej službe, tak aj zapochyboval, zaváhal. A takisto, keď som sa ho pýtala na tých ľudí, ktorých chytili, tak povedal, že no neboli to všetko kriminálnici, samozrejme. Taká bola doba. A to bolo pre mňa veľmi zaujímavé, že ten človek asi ako jediný mal nejakú takú reflexiu, aj keď teda veľmi slabú, ale mal. Čo som minimálne rada v rámci tej reportáže, že sa podarilo možno tým, že sa o tejto téme hovorilo, tie ich stretnutia aspoň verejne takto zastaviť, lebo mi to prišlo naozaj hrozné voči obetiam. Napríklad ja teda pracujem v rozhlase a my sme tam mali kolegyňu Bibianu Valnerovú, ktorá utekala v 51. roku s rodičmi a sestrou cez hranice, no skončilo sa to tragicky, pretože sestru zastrelili a ona hovorila, že roky nevedeli, že kde ju tí pohraničníci zahrabali a celá rodina vlastne skončila vo väzení, takže ja si myslím, že aj s ohľadom na týchto ľudí treba hovoriť aj o tej druhej strane a myslím si, že treba poukázať na to, ak sa niečo také deje, že to teda nemá čo robiť v slobodnej spoločnosti. Moja skúsenosť je podobná, ako hovoríš, že častokrát sa tí ľudia, ktorých sa ten režim, či už teda nacistický alebo komunistický, nedotkol až tak bolestne, alebo vôbec, alebo s ním nejakým spôsobom kolaborovali, tak sa snažia tváriť, že tomu sa už nevenujeme, to zle proste nechajme za sebou. My sme taká naozaj, myslím, že to hovorila Iveta Radičová, krajina hrubých čiar, že ako keby sme nevyžadovali zodpovednosť za to, čo teda niekto spáchal. A aj pri tých politických väzňoch moja skúsenosť je naozaj taká, že častokrát sú ľudia prekvapení, aké hrozné tie podmienky napríklad v tých pracovných táboroch v 50. rokoch boli. Aká je tvoja? Je to tak, my sme boli vlastne v Jachymove niekoľkokrát s politickými väzňami. Vždy to bolo veľmi silné. Prvýkrát, keď som tam bola, tak tam išiel s nami pán, ktorý si niesol takú aktovku. To boli dokumenty, ktoré tam mal z Ústavu pamäti národa. A bol to príbeh jeho otca. A až po rokoch sa rozhodol pátrať po tom, že prečo ten otec, on ho už totiž poznal. On sa narodil, až keď teda otec vyšiel z väzenia, oženil sa, založil si rodinu, ale ten jeho otec vlastne nemali dobrý vzťah a predčasne zomrel, bol to alkoholik, aspoň tak nám to hovoril a on zrazu, keď sa sám stal otcom, tak chcel zistiť, že prečo ten otec bol taký a dopatral sa k týmto veciam. Chcel sa vrátiť naspäť na tie miesta, kde otec bol väznený za to, že vlastne ako demokrat robil odboj nielen proti nacizmu, ale neskôr aj proti komunizmu. Čiže toto bolo napríklad veľmi silné, že vrátiť sa na tie miesta. Ja si pamätám, už prvýkrát, keď sme tam boli, že som bola prekvapená, že naozaj komunistickí súdruhovia zahladili po sebe dokonalo stopy. Tam po tých táboroch nič nezostalo. Dnes len náčenci obnovujú vlastne ako keby repliky tých táborov a odkrývajú možno ešte nejaké také staré šachty, ktoré sú tam alebo podobne. Keď sme sa tam vracali druhýkrát, to bolo s Jurajom Radzivilom Anoškinom, jeho manželkou a jeho synom,
Tak nás tam sprevádzala aj pani Libuše Rudolfová, ktorá v Banickom spolku Barbora sa snažila pripomínať tú minulosť a ona hovorila, že ako dieťa si pamätá, že sa hovorilo, že niečo v tých kopcoch je. Nebolo jasne povedané, každý sa bál, že sú to tábory, ale že počuli odtiaľ štikot vlčiakov, počuli odtiaľ veľakrát krik. A práve preto ona ako keby cítila po rokoch tú túžbu nejakým spôsobom toto celé pripomína, čo sa tam dialo. Zároveň si pamätám, ako ma šokovalo, keď hovorila, že vtedajší miestni v tom Jachymove tiež to nechcú počuť, že nechcú mať Jachymov spoločný s tými hrôzami, ale že jednoducho chcú sa tiež pozerať dopredu a hovorila vlastne, že aké je dôležité naozaj to pripomínať pre ňu aj potom, ako sa stretla s tými politickými väzňami. Každý rok sa vlastne v Jachymove koná tzv. Jachymovské peklo, kde sa stretávajú poslední Muklovia zo Slovenska a Čiech. Ale naozaj posledné roky je to stále menej a menej ľudí. No a vlastne tento rok ani neviem, že, či tam bol ešte niekto z politických väzňov. Uh-huh. A je to naozaj tak, že toto sú také... Ťažko sa to hovorí, ale naozaj posledné roky, kedy ich ešte môžeme zažiť a zaznamenať tie ich osudy. Je to tak. Ja si teda, ako som hovorila, veľakrát hovorím, že ako stratenou šancou boli tie 90. roky. Ale som veľmi vďačná za to, že vlastne máme možnosť ich stretávať dnes. Lebo sú to úžasní ľudia a myslím, že obidve to cítime rovnako, že sú to aj naši priatelia, že to nie sú len respondenti, ale že sú to ľudia, za ktorými sme sa viackrát vrátili a že myslím, že to človeku dá taký ďalší rozmer do života. A aj také uvažovanie nad tým, aká silná tá ich generácia vlastne bola. Ako sa jasne dokázali proste postaviť za to, čomu verili, ako dokázali pomenovať pravdu a zároveň dokázali odkryť tú lož. Je to tak, ja si vždy spomeniem, ako mi pán Strholec hovoril, že Slnička, tak títo ľudia, ktorých vy stretávate, tak to sú tí najsilnejší z našej generácie. A ja si myslím, že nie je to tak, lebo ja keď vidím aj, ako tí ľudia bojujú vlastne už aj možno s vecami, ktoré ich stretávajú dnes, povedzme aj s tým vyšším vekom a všetkými obmedzeniami, ktoré s tým súvisia. Napríklad, ako si Veronika spomínala pána Zemana, on bude mať tento rok 99 rokov a stále sa výborne drží a človek, keď s ním hovorí, tak je to pán, ktorý sleduje súčasné dianie, dá sa s ním úžasne porozprávať aj o dnešnej dobe. Musel som si klaknúť na stoličku. No a teraz ma mlátili po holých chodidlách pelendrekom. Bola v dobie, keď s pištolou pri hlave mi vyhrážali, že ma zastrelia. Vyhrážali sa, že z manželky urobia prostitútku. A to boli, myslím, to bolo to najhoršie, čo som ako na Eštebe zažil. Lebo ja som mal svoju manželku veľmi rád a to fyzické utrpenie to by bol zniesol, ale pomyslenie na to, že môžu i takto jej ublížiť, to bolo veľmi ťažké pre mňa. Súd som mal v októbri. V roku 1949. To nebol súd, ale to bola fraška. Aby som vám pravdu povedal, ja som nepočítal, že dostanem absolútny trest. Bolo to pre mňa i pre ženu veľkým prekvapením. Vynesenie rozsudku som bol premiestnený do Leopoldova. V Leopoldove som bol umiestnený v priestoroch starej samoväzby, kde umiestňovali väzňov, ktorí boli odsúdení ako k trestu smrti. To bolo práve na tom najťažšie, že nikdy ste nevedeli, kedy sa otvoria dvere a povie vám dozorca, aby ste si zbalili veci a odvedie vás na veliteľstvo.
na popravy sa vozili odsudení vždy do obeda. A človek nikdy nevedel, ktorý deň bude ten, že skončí jeho život. Keď prežil v Leopoldove to do poludňa, ten čas vedel, že sa dožije ďalšieho dňa. Moja životná filozofia bola: nepostav sa na úroveň svojich protivníkov. Ja som si vždy hovoril, nebuď taký ako oni, buď lepší. A to som sa snažil po celú dobu. Pán Branislav Tvárožek, ktorý ešte to možno cíti aj tak, že je taký posledný Mohikán, takže chodieva, pretože ešte stále môže, možno aj fyzicky, chodieva aj na všetky tie posledné spomienky, nielen povedzme politických väzňov, ale aj povstalcov, napríklad do Banskej Bystrice. Nenechá si to nikdy uísť, takže, alebo minulý rok bol napríklad na spomienke na generála Viesta, keďže on je vlastne už posledný, ktorý ich zažil ako vojak, takže je to, naozaj sú to vzácni ľudia a som rada, že teda ich máme možnosť poznať. A stalo sa ti niekedy, že niekto bol ochotný porozprávať svoj príbeh alebo čas svojho príbehu, ale iba tebe medzi štyrmi očami, že potom nebol ochotný vlastne ho nahrať? Stalo sa mi to viackrát a to sa dá iba rešpektovať, pretože naozaj je to tak intimná spoveď a tí ľudia zažili také veci, ktoré sú pre nás dnes nepredstaviteľné, že to beriem ako taký ten ľudský rozmer toho a samozrejme, že nie všetko sa dá dostať do tej nahrávky, nie všetko sa dá vlastne povedať a tlmočiť v tých našich reportážach alebo reláciách, ale teda vážim si tú ich dôveru. Myslím, že v tomto sa úplne zhodneme. Určite. Ja sa pýtam kvôli tomu, lebo tiež sa mi to teda stalo, či už teda hovoríme o ľuďoch, ktorí prežili koncentračné tábory alebo pracovné tábory. A samozrejme, ten rešpekt tam musí byť, tam nie je žiadna šanca, alebo teda ani nás nenapadlo, predpokladám, ani teba nejakým spôsobom prehovárať toho človeka, to sa nedá. Ale na druhej strane mi je vždy veľmi ľúto, že častokrát také tie veľmi brutálne príbehy jednoducho zostanú ako keby nevypovedané, alebo zostanú naozaj v tej úzkej rodinnej pamäti, pretože to spôsobuje vlastne to, že svojím spôsobom, ako keby sme o nich nevedeli, ako keby sa jednoducho nestali. A pritom práve tá brutalita a to, čo boli iní ľudia ochotní a schopní urobiť iným ľuďom, už aj v čase mieru, dokonca v čase, keď sa tu akože budovala lepšia spoločnosť, ktorá mala byť lepšia pre všetkých, tak je to neuveriteľne ťažké. Potom vlastne uvažujem nad tým, že kde je tá hranica, ako by sme sa mali pokúsiť predsa len sprostredkovať vlastne tú skúsenosť tohto človeka bez toho, aby sme samozrejme prezradili teda jeho identitu. Ja myslím, že toto je veľmi dobrá otázka. Možno takou jednou z ciest by mohli byť aj archívy, možno aj pokiaľ nejde len o oral histórii, ale aj o ten samotný výskum. Ja nikdy teda nezabudnem, keď som čítala vlastne spisy k prípadu Tvárožek a spol, čo bol vlastne prípad, kde padli 3 rozsudky smrti na prvostupňovom súde. A medzi tými rozsudkami smrti bola aj mladá žena, Margita Bohačová, ktorá sa zapojila aj do Slovenského národného povstania, aj do protikomunistického odboja. A ona mala 2-ročného syna. Keď ju zavreli, ona si odsedela vlastne 14 rokov. A pre mňa bolo veľmi zaujímavé čítať tie samotné dokumenty, ktoré v tom archíve sú. Dnes už ona nežije teda, pochádzala z Košic, ale keď si človek predstaví, že vlastne sa dostala na slobodu, keď jej syn mal 16 rokov. Ďalšia vec bola, že vlastne v tých dokumentoch bolo to, že v istom momente už bola rozvedená, manžel sa s ňou rozviedol. Potom písala sťažnosti niekedy ku koncu 50. rokov, že sa priznávala aj preto, že s ňou bolo zaobchádzané teda veľmi zle. Že človek si tak rekonštruuje ten príbeh aj z tohto a ja som si hovorila, že možno ako keby takou našou ďalšou misiou, keď sa nám podarí spracovať príbehy tých pamätníkov, ktorí sú tu dnes s nami, bude aj to, že pátrať po tých archívoch, po ľuďoch, ktorí sa stratili v tom súkolí dejín a snažiť sa možno zrekonštruovať tie ich príbehy, ktoré nám už dnes oni nepovedia, ale veľakrát teda naozaj sa dá
ten príbeh nejakým spôsobom zrekonštruovať aspoň čiastočne, ako povedzme pri tejto Margite. Áno. Tak budem sa tešiť, keď sa tu niekedy opäť stretneme a povieme si možno práve takéto dôležité zrekonštruované príbehy, ktoré nám zaplnia vlastne tie biele miesta, lebo napriek tomu, že tá história nie je až taká ďaleká, tie 50. 60. roky, ešte stále je tých bielých miest naozaj veľmi veľa. Ďakujem ti veľmi pekne, že si dnes prišla. Ja ďakujem za pozvanie, Veronika. Som rada, lebo naozaj mám pocit, že tieto témy nás prepájajú, že obe poznáme tých ľudí, o ktorých dnes hovoríme, takže o toto bolo pre mňa príjemnejšie. Ďakujem. Ďakujeme, že ste nás sledovali. Dovidenia na budúce.